Na trh prišla vylepšená 5008 GT SUV, čo mierí k tej najvyššej mete. Plug-in hybrid pod kapotou 195 koní má. Jazda s ním čistý elektromobil pripomína. V realite do 60 km na baterku. Nabíja sa ale iba C-čkom, trocha sklamanie v tomto veku. Komfortné zväzenie a priestor, to je jeho hlavná zbraň. Cez 50 000 eur potrebuješ naň. 7 sedadiel tu čaká, aj kokpit ťa hneď očarí. S týmto tichým spoločníkom sa rodinný výlet vydarí. 21 palcový displej pred vodičom jasne svieti. V treťom rade sedadiel sa odvezú skôr deti. Za mňa je to lepšia voľba ako čistý hybrid. Výkonu má viac, čo pri predbiehaní cítiť. Ak teda nie je čistá elektrina pre teba, 5008 plug